Haleluja, nebeský Bože, chválime ťa a ďakujeme ti za to, že si nás povolal do spoločenstva s tebou, že si nás povolal k tomu, aby sme boli tvojim ľudom, aby sme ti slúžili, Pane, aby sme prinášali strateným záchranu, evanjelium, Pane, že na to si nás povolal, aby sme boli svetlom a solou v tomto svete, že nemá zmysel sol, ktorá nesolí, Pane, nemá zmysel sviečka, ktorá nesvieti ľuďom. A my ti ďakujeme za to, Pane, že my nežijeme márny život, ale žijeme pre teba na tvoju slávu, tak sa modlím, aby si nás pomazal aj pre toto obdobie, Pane, aby ako tvoja cirkev, tvoj ľud, sme naplnili tú úlohu, ktorú pre nás máš, že chceš tomuto svetu priniesť odkaz neba, slovo Božie, slovo z neba, čo majú ľudia robiť na to, aby boli spasení, zachránení. Čo má robiť cirkev, veriaci preto, aby boli požehnaní, aby ich životy sa dobre vyvíjali, aby sa dostali do nebeského kráľovstva. A ďakujeme ti, že máme tie odpovede, lebo ty si Boh, ktorý hovorí, tvoje ovce počujú tvoj hlas, Pane. A ďakujeme, že aj dnes môžeme počuť tvoje slovo v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Tak vás všetkých vítam, Boží ľud, bratia a sestry, na dnešnej bohoslužbe, síce takej netradičnej, nestretávame sa v zbore, nestretávame sa v cirkvi. Ale ako verím, tak mnohí sa stretáme po rodinách, pri Božom slove, pri Večeri Pánovej, pri uctievaní, chválení Pána. Lebo my sme cirkev stále, nie sme cirkev iba vtedy, keď sme v našich sálach, v našich budovách a uctievame Pána, ale cirkev sme vždy, všade, stále, vo svete, kdekoľvek. Takže vám prajem veľa požehnania, aj to požehnanie, alebo to obdobie, ktoré je pred nami, prežite v Božej milosti, v Božom požehnaní, v prítomnosti Pánovej a slúžme Bohu. Dobre, tento svet, ak teraz niečo potrebuje, tak potrebuje Božie slovo, úplne jednoznačne. Vždy svet potrebuje Božie slovo, ale väčšinou je to tak, že ľudia nemajú záujem počuť Božie slovo vtedy, keď je všetko v poriadku, keď sa im dobre darí. Ale práve toto je obdobie, kedy život mnohých ľudí alebo všetkých sa skomplikoval, mnohí nechodia do práce, mnohí sa boja, mnohí sa úplne strachujú toho, že čo príde. A Ježiš toto všetko povedal, všetko to predpovedal, že svet sa bude radovať, my sa budeme rmútiť. A potom svet sa začne rmútiť a my sa budeme radovať. Takže v takýchto situáciách my nemáme byť úplne zúfali, báť sa, byť hotoví. Ale Ježiš povedal, že máme sa radovať, lebo sa priblížil deň nášho vykúpenia. Naše príbytky sú v nebesiach, naše mená sú zapísané v nebi, v knihe života. Takže ak to platí vždy, teraz to platí na betón 100%. Určite je toto dobré obdobie, kedy ak má niekto mať pokoj a nádej, tak sme to práve my. Ale nejde len o to, aby my sme dobre žili, dobre sprežili svoje životy, ale máme od Boha aj úlohy. Pán pre nás niečo pripravil všeobecne ako pre cirkev a samozrejme aj pre jednotlivcov v cirkvi. A pre jednotlivcov je to to, aby sme naplnili Božiu vôľu. A pre cirkev je to, čo Ježiš povedal, choďte do celého sveta, čiňte učeníkov všetky národy. A v tomto spoločnom povolaní máme úlohu ako jednotlivci. A ja by som vám chcel proste povedať to, čo som prijal od Pána. Bolo to ani pár dní dozadu, keď som sa modlil. Myslel som si, že to dám na svoj Facebook, také krátke video, ale verím, že je to odkaz pre veriacich, takže môžeme to nájsť. Príslovie 4. kapitola, 20. verš. A hovorí toto Biblia. Môj syn, pozoruj na moje slová, naklon svoje ucho k mojim rečiam, nech neodídu od tvojich očí, ostrihaj ich prostred svojho srdca, lebo sú životom tým, ktorí ich nájdu a celému ich telu lekárstvom. Nado všetko, čo treba strážiť, stráž svoje srdce, lebo z neho vychádza život. Amen. Takže všetkých chcem pozbudiť k tomu, aby teraz ste venovali pozornosť Božiemu slovu, samozrejme aj kázanému slovu, ale aj Biblii ako takej, aby ste proste s modlitbou, s vierou čítali Bibliu a hľadali od Boha slovo, na ktoré sa budete môcť postaviť vy sami, ale aj slovo, ktoré Boh chce prostredníctvom nás priniesť ľuďom vo svete, strateným. A samozrejme, že môže to byť aj tak, že to je nejaké slovo určené pre celý svet, ale určite Boh má slovo, ktoré chce povedať tvojim, ja neviem, kolegom, priateľom, príbuzným, známym, ktorí ešte nie sú spasení. A my sme ľud, ktorému Boh práve toto slovo dáva. A my sme tí, ktorí to majú povedať o ďalším. Tým, ktorí nepoznajú Boha,
Boh sa chce prihovoriť skrze nás. Preto napríklad Pavol Apoštol hovorí o duchovných daroch to, že chcem, aby ste všetci hovorili v jazykoch, ale ešte viac, aby ste prorokovali. Pretože ten, kto sa modlí v jazykoch, nehovorí ľuďom, ale hovorí Bohu. A ten, kto prorokuje, je väčší, lebo hovorí ľuďom. Hovorí aj, a samozrejme aj cirkvi na vzdelanie, ale hovorí ľuďom. A proroctvo to není nejaké také pofiderné predpovedanie budúcnosti, niečo záhadné, podivné, proste abstraktné, ale proroctvo je proste posolstvo, ktoré Boh prostredníctvom človeka prináša ďalším ľuďom. Možno celej komunite, ako napríklad Jonáš celému mestu Ninive, alebo ja neviem, Ježíš celému ľudstvu a nie iba v jednej generácii, ale všetkým generáciám. Tak môže byť aj osobné slovo pre len jedného človeka, napríklad Agabus pre Pavla, alebo Pavol pre Timotea hovorí, že s proroctvom a so skladaním rúk proste on dostal nejaké úlohy od Pána. Takže ja proste verím, že toto je, proste toto som prijal od Boha. Verím, že ľudia vo svete potrebujú Božie slovo. Potrebujú, aby k ním prehovoril Pán. Aj my potrebujeme Božie slovo. Ak nemáme istotu, ak sa obávame, sme proste v nejakom strachu, neistí, ak len trochu sa bojí naše srdce, tak vám odporúčam, začnite čítať Božie slovo s vierou a s modlitbou, s očakávaním, že Boh do tvojho života prinesie slovo, na ktoré sa postavíš ako na skálu a budeš úplne pokojný. Amen, pretože nedeje sa, keby sme nepozerali toľko správ v médií, tak by to v podstate ani žiadna nejaká veľmi tragická situácia nebola. Ale niekedy sú ľudia práve preto takí vystrašení, lebo veľa pozerajú televízor, správy, kde počujeme, koľko je ľudí nakazených, čo všetko sa deje. Ale toľko času, keby si venoval Božiemu slovu, tak sa nebojíš ani trochu, ale stal by si pevne a mal by si vieru. Takže všetkých pozbudzujem k tomu, zaoberaj sa Božím slovom, až dokým sa úplne neupevní tvoje srdce, nebudeš úplne pevne stáť, pokojný stáť, ak to ešte nemáš. A keď sa dostaneš do toho stavu pokoja a istoty, tak to neznamená, že už ty sa máš dobre, tak je všetko v poriadku. Modlíme sa, aby Boh nám dal slovo, alebo buďme otvorení, či nám Boh nechce dať slovo, ktoré máme povedať neveriacim. Možno nejakému kolegovi, alebo známemu, nejakému príbuznému, nejakému priateľovi, ktorý už sa niekedy obrátil, chodil s Bohom, ale momentálne je niekde úplne mimo vo svete. Takže pre takýchto ľudí teraz je dôležité Božie slovo. Ja vám prečítam niečo zo 107. žalmu. Ja to nájdem. To je známe miesto. Alebo známy žalm, ktorý často ľudia čítajú, poznajú ho. Ale tu hovorí presne do tejto situácie Božie slovo. Prečítam. Kde to máme? Môžeme to prečítať, ja neviem, od 17. verša. Nezmyselní trápili sa pre cestu svojho prestúpenia a pre svoje nepravosti. Ich duša si ošklivila každý pokrm a priblížili sa až k bránam smrti, ale keď kričali na Hospodina vo svojom súžení, zachránil ich z úzkosti. Znova a znova poslal svoje slovo a uzdraval ich a vyslobodzval ich od mnohej záhuby. Nech oslavujú Hospodina pre jeho milosť, pre jeho divy, pred synmi človeka, nech obetujú obeti chvály, rozprávajú jeho skutky s plesaním. Amen. Takže vidíte, že tu Božie slovo hovorí, samozrejme tu hovorí v tom 107. žalme pre mnohé kategórie ľudí. Mnoho zlého prichádza na spravodlivého, to hovorí písmo. Niekedy prídu problémy, aj keď nežijeme bezbožne, aj keď žijeme poriadne, ale niekedy prídu problémy na ľudí alebo doľahnú práve preto, že žijú zle, žijú hriešne, ako tu hovorí ten 17. verš. Nezmyselní trápili sa pre cestu svojho prestúpenia, pre svoje neprávosti. Takže niekedy sa človek dostane do zlého stavu, že ich duša si ošklivila každý pokrm, priblížili sa až k bránam smrti. To je depresia alebo proste zlý životný stav. Takže vidíte, že niekedy sa ľudia dostanú do problémov kvôli svojim prestúpeniam, pre svoje hriechy a neprávosti, ale napriek tomu Boh je tak dobrý, že keď kričia na Hospodina vo svojom súžení, zachráni ich z úzkosti. Ako ich zachráni? Že znova a znova pošle svoje slovo, uzdraví ich, vyslobodí ich z mnohej záhuby. Takže Boh posiela svoje slovo. A ako Boh posiela svoje slovo?
To vám ešte ukážem v liste Židom. To je tiež pre nás známe miesto, ale pozrieme aj prvú kapitolu. Tu hovorí v prvom verši, kým za dávna mnoho raz a mnohým spôsobom hovorieval Boh otcom v prorokoch, za týchto posledných dní nám hovoril v synovi. A v druhej kapitole je prvý verš, preto musíme tým viac pozorovať na to, aby sme, na to, čo sme počuli, aby sme nejako neprešli pomimo, lebo ak slovo hovorené skrze anielov bolo pevné a každé prestúpenie a každý neposluch dostali spravodlivú odplatu, akože my utečieme, ak zanedbáme také veľké spasenie, ktoré, keď o ňom začal najprv hovoriť Pán, nám potvrdili tí, ktorí ho počuli, pričom spolu svedčil Boh znameniami a zázrakmi a rôznymi mocami a udeľovaním Svätého Ducha podľa svojej vôle. Amen. Takže vidíte, že Boh hovoril kedysi zadávna našim predkom v prorokoch, potom pred 2000 rokmi už nehovoril skrze ústa prorokov, hovoril skrze ústa svojho syna, Pána Ježíša Krista, a dnes v tejto dobe hovorí skrze tých, ktorí ho počuli, pričom spolu svedčí Boh znameniami, zázrakmi a rôznymi mocami a udeľovaním Svätého Ducha podľa svojej vôle. Takže Boh hovorí aj dnes, ale hovorí skrze ústa o jeho učeníkov, jeho služobníkov. Tí, ktorí počuli, to znamená, ktorí bolo zvestované to evanjelium, ktoré sa už generácie od Ježíša Krista, od jeho apoštolov zvestuje aj nám, našej generácii, cez 2000 rokov. Takže a dnes sme na rade my máme ten štafetový kolík a my sme tí, ktorí majú týmto ľuďom povedať Božie slovo. Takže ja chcem k tomu vyzvať cirkev, Boží ľud, určite tí, ktorí už kážu slovo na osobnej úrovni, na domácich skupinách, na misijných skupinách, ale aj tí, ktorí proste ešte slovo nekážu. Hľadajte Pána, modlite sa, zaoberajte sa Bibliou, čítajte Bibliu, lebo Boh ťa môže použiť na záchranu mnohých ľudí. Minimálne, ja som úplne presvedčený, že v tomto období budú chcieť počuť ľudia, alebo aj takí ľudia evanjelium, ktorí ho roky a roky odmietali. Napríklad, ak si svedčil príbuzným, nechceli počuť, tak im svedč teraz. Nie nejakým bláznivým, fanatickým, náboženským spôsobom. Ja neviem, že ich vystrašíš nejakými hrozostrašnými proroctvami o konci sveta, aj keď to môže byť pravda. Nikdy nesmieme zabudnúť na to, že evanjelium musíme priniesť s láskou. A Ježiš prinášal evanjelium s láskou. Aj to hovorí Biblia, že zákon bol daný skrze Mojžiša, ale milosť a pravda sa stala alebo prišla skrze Ježiša Krista. Aj to hovorí Biblia, že Boh tak miluje svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul a mal večný život. Takže aj keď tá situácia, ktorá dnes je, môže byť ako dôsledok ľudských hriechov a ľudskej neprávosti, lebo je zaujímavé, že ohniskom tohoto vírusu je práve Európa. Je to zaujímavé. A Európa je aj ohniskom proste tej šialenej ideológie toho životného štýlu založeného na tých liberálnych hodnotách akoby tej bezhraničnej ľudskej slobode, ktorá ide ruku v ruke aj s hriechmi, ktoré sú proste niektoré fakt až do neba volajúce. Ja neviem, od potratov cez rôzne ďalšie veci. Ja si myslím, že Boh je síce dlhozhoviajúci a veľký čo do svojej milosti a on musel roky, možno 10 ročia toto znášať v trpezlivosti, no ale možno, že to dosiahlo svoj vrchol a toto je odpoveď, alebo môžeme to aj tak zobrať. Aj keď to je pravda, tak neprinesme neveriacim ľuďom to slovo takým nejakým extrémnym spôsobom, ale vždy prinesme evanjelium z lásky. Amen. Dobre. My nie sme starozákonní proroci, ktorí karhali Izrael za jeho hriechy o tom, že príde súd, ale služobníci novej zmluvy, ako bol Peter, Pavol, Jakub, Ján a ďalší, všimnite si, že oni skôr prinášali evanjelium pozitívnym spôsobom z lásky, aj keď samozrejme odplatou za hriech je smrť. Stále to platí, vždy to platilo, aj to platiť bude. Toto sa nezmenilo, lenže my musíme byť proste múdri. Naším cieľom je nie priviesť ľudí, ktorí už sú Boží ľud, k pokániu, ako bolo úlohou starozákonných prorokov, lebo Izrael bol Boží majetok, bol Boží ľud a úlohou prorokov bolo
tých ľudí, ktorí už boli v zmluve s Bohom, priviesť pokánie, aby tú zmluvu brali vážne. My privádzame k Pánovi ľudí, ktorí o Bohu nevedia absolútne nič, ktorí s Bohom nikdy žiadnu zmluvu zatvorenú nemali. Napríklad Pavol povedal o pohanoch to, že kedysi sme neboli ani len ľudom a stali sme sa ľudom Božím, ľud určený byť Božím vlastníctvom. Takže my musíme porozumieť, že my nehovoríme k ľuďom zmluvy, ale hovoríme k ľuďom, ktorí Boha vôbec nepoznajú, preto im musíme priniesť evanjelium nie odstrašujúcim spôsobom, lebo našim cieľom nie je priviesť Boží ľud k pokániu, ale našim cieľom je predstaviť ľuďom Boha ako nádej, ako milujúceho Boha, láskového Boha, ku ktorému môžu prísť, aj keď sú hriešnici, u ktorého môžu nájsť pomoc a záchranu, lebo ešte raz musím prečítať ten nádherný prorocký 120. či 107. žalm. Tak tuto hovorí Biblia, ešte raz to nájdem, tu hovorí písmo, že 17. verš. Nezmyselní trápili sa pre cestu svojho prestúpenia a pre svoje neprávosti, ich duša si ošklívila každý pokrm, priblížili sa až brana smrti, ale keď kričali na Hospodina vo svojom súžení, zachránili ich z ich úzkosti. A toto je to, čo máme my spôsobiť. Aby ľudia začali kričať na Hospodina. Ale oni to nevedia. Oni si myslia proste, že Boh sa nich hnevá. No je to pravda. Ale oni si myslia, že Boh by ich odsúdil, zatratil mnohí. Dobre, mnohí budú Boha obviňovať, že za to môže on. Ale keď kričali na Hospodina vo svojom súžení, zachránili ich z úzkosti. A my musíme ľudí motivovať práve k tomu, aby začali vzývať meno Pánovo, lebo každý, kto bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Ale ako budú vzývať toho, o ktorom nepočuli? Ako budú počuť, keď nebude kázané? Ako budú kázať, keď nebudú poslaní? A poslaný znamená, že máš slovo, máš čo ľuďom povedať. Amen. Nie je nejaké teoretické vyučovanie, preto v tomto období, keď napríklad nie ste v práci, majú veľa voľného času, modli sa, čítaj Bibliu, maj spoločenstvo s Bohom a keď ti Boh dá slovo, posolstvo, ktoré máš ľuďom povedať, na základe toho posolstva mnoho ľudí môže byť zachránených, môžu vzývať meno Pánovo, môžu získať spoločenstvo s Bohom. Amen. A ja som úplne presvedčený, že toto je úlohou cirkvi. Ak my máme niečo, čo tento svet nemá, tak je to nádej, viera, istota. My poznáme Boha. My vieme, čo Ježiš slúbil tým, ktorí uveria. Aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. Že ja som vám išiel prichystať príbytky, aby ste tam, kde som ja, boli aj vy. Amen. My vieme, že naša konečná stanica není na tejto zemi alebo v tomto svete. Naše príbytky sú v nebesiach. Naše občianstvo je v nebesiach, odkiaľ očakáme spasiteľa. Ale koho občianstvo? Naše. Naše, čo znamená my, ktorí sme prijali Pána Ježiša Krista za svojho Pána a Spasiteľa. Ale jeho naruč je otvorená a on chce ešte prijať tým istým spôsobom ako nás tisíce, statisíce, milióny ľudí. Som o tom úplne presvedčený. A práve našou úlohou ako cirkvi, ako Božieho ľudu je toto, že my sme tí poslaní, ktorí majú ľuďom priniesť to posolstvo. Ak nejaké posolstvo máš, ak si niečo od Boha prijal, tak chodaj ľuďom. Ak žiadne posolstvo nemáš, tak sa modli, nech ti Boh dá. Amen. Lebo viera je z počutia a počutie práve skrze toto posolstvo. To hovorí Rimanom 10.17. My to poznáme, keď chceme budovať vieru vo svojom živote, ale zmysel toho slova, hlavný zmysel, ktorý to malo, bol toto. Bolo to, že ľudia potrebujú posolstvo a musia im ho priniesť poslaný. A my vieme, že Ježiš povedal, choďte do celého sveta. My sme poslaní, cirkev sme poslaní. Ja teraz nehovorím o úrade evangelistu, ale hovorím o tom, že my máme okolo seba ľudí, ktorí sú na širokej ceste do zatratenia. Dobre? A my im potrebujeme povedať evangelium. A samozrejme, boli doby, kedy ľudia neboli veľmi otvorení. Tí, ktorí z našich známych boli otvorení, tí už sa obrátili, mnohí sú v cirkvi. A mnohí nás pred 10 rokmi, pred 15, pred 5, pred 2 odmietli, že to nechcú počúvať. A ja si myslím, že toto obdobie budú ľudia oveľa otvornejší pre evanjelium pre Pána. Amen. Len hovorí, musíme proste inteligentne využiť toto obdobie a priniesť im z lásky evanjelium. Nie škodorastne, škodoradosne, tu máte bezbožníci, Boží hnev, Boží súd na vás. Nie fanatickým, bláznivým, náboženským spôsobom, ale rozumne, pomazanie, s láskou a s mocou Božou priniesme ľuďom Božie slovo. Amen. Ešte poprosím, otvorte knihu Kazateľa
11. kapitolu. A tu hovorí Biblia: Púšťaj svoj chlieb po vode, lebo mnoho iného ho nájdeš. Daj čiastku siedmým, baj osmým, lebo nevieš, čo a jaké zlo bude na zemi. Keď sa naplnia oblaky, vylievajú dáž na zem. Keď padne strom na juh, alebo keď na sever, na mieste, na ktoré padne strom, tam je. Ten, kto pozoruje na vietor, nebude siať, a kto hľadí na oblaky, nebude žať. Ako nevieš, čo, ktorá je cesta vetra, ako rastú kosti v živote tehotnej, tak ani neznáš diela Boha, ktorý činí všetko. Za rána sej svoje semeno, večer nedaj odpočinutia svojej ruke, lebo nevieš, ktoré sa lepšie hodí, to, alebo či tamto, alebo či je oboje jednako dobré. Amen. Takže vidíte, teraz skutočne sú rôzne časy, aj vo svete. My sme sa napríklad ako veriaci dlho modlili: Bože, daj prebudenie, daj prebudenie. Celý svet sa modlí za Európu, že Bože, urob niečo v Európe. Ja som to počul od služobníkov z mnohých častí sveta, z Ameriky, z Afriky, z Ázie, že sa modlia, proste svet sa modlí za Európu, lebo v Európe je teraz asi najmenej kresťanov z celého sveta. Sú národy v Európe, kde je skutočne málo kresťanov, málo zborov, málo živých zborov. A keď sú aj zbory, sú malé, nie sú veľké. Není bežné v Európe mať tisícové zbory. Sú, ale nie je to bežné. Sú niektoré krajiny, kde proste nie sú takéto zbory. A samozrejme, že to nie je dobrá situácia. A toto je obdobie, kedy môžeme masívne zasiahnuť minimálne naše krajiny. Slovensko, Čechy, evanjelium. A není čas, aby sa Boží ľud bál. A to hovorí, preto som chcel prečítať toto miesto, lebo tu je napísané: ten, kto pozoruje na vietor, nezaseje. Kto hľadí na oblaky, nezožne. Nebude žať. To znamená, kvôli tým okolnostiam, ktoré sú, netreba byť veľmi zahlbený sám do seba, veľmi zameraný sám na svoje problémy, na svoje prežitie, aby neochorel si ty, deti, rodina. Ja som presvedčený, že my máme ochranu v Božom slove. Úplne 91. žalm je asi teraz najfrekventovanejšie miesto Biblie. Padne ich po mojom boku 1000, 10 000 po mojej pravici, ale ku mne sa to nepriblíži. Nebude sa mať moru, ktorý sa mlečie, mrákoť ani nákazy, ktorá pustoší o poludní. Áno, to je dôležité, treba to vyznávať, treba na tom stáť, ale z tej pozície viery a nie strachu. Amen. Lebo slovo Božie treba aktivovať v našich ústach vierou. Vtedy sa stane mocným mečom, ostrým na obe strany, taký, ktoré vychádza aj z úst Mesiáša. Aj z našich úst musí vychádzať silné, ako hovorí Boh Jeremiášovi, že na to som ťa zvolil za proroka, že vložil Božie slovo do jeho úst a jeho slovo je ako kladivo, ktoré rozbíja každú skalu, ako oheň spalujúci. Takže vierou treba aktivovať v sebe Božie slovo a hlavne nech nás nezastavia tie okolnosti, že nebudeme prinášať ľuďom evanjelium. Minimálne, vďaka Bohu za moderné technológie, prineste priateľom, známym, kolegom, keď sa teraz aj nedajú navštíviť, tak im prineste evanjelium cez svoj mobil alebo cez svoj počítač. Posielajte im odkazy na to, čo vás zaujme, keď sa ťa dotkne nejaká kázeň, že teba proste pozbudí, alebo nejaký odkaz krátky, niečo také, alebo verš písma, tak to posielajte. Proste použijme každý spôsob, ako sa dá zasiať slovo. Není proste, ja neviem, tá zastiera so zrnom a ruka jediný spôsob, ako zasiať Božie slovo. Existujú proste aj kombajny, existujú rôzne technológie, rôzne prístroje na to. A takisto aj my v dnešnej dobe proste není už iba jeden spôsob komunikácie, že sa musí s človekom stretnúť osobne a hovoriť s ním. Dnes ľudia proste komunikujú cez svoje mobily, komunikujú na sociálnych sieťach a my tam proste prinesme evanjelium. Rozosejme čo najviac Božieho slova. Amen. Ak rozosejeme veľa slova, keď hovorí Pavol v súvislosti s bierkou, že skúpa sejba, alebo malá sejba, prinesie malú žatvu, veľká sejba prinesie veľkú žatvu. A samozrejme, toto platí nie len pre dávanie, ale určite to platí aj pre rozosievanie slova. Keď my veľa slova zasejeme, mnohým ľuďom prinesieme evanjelium, mnohých ľudí oslovíme, tak toto percento z tých ľudí, ktorí sa obrátia, bude rovnaké ako v malej sejbe, ale
Vidíte, proste je to veľa viac. Keby to bolo, ja neviem, štvrtina, tak zo 4 ľudí jeden zareaguje, ako Ježiš, keď hovorí rozsievačovi. Zo 400 ľudí, 100 ľudí. Zo 4000 ľudí, 1000 ľudí. Amen. Takže je to štvrtina, ale keď je tá sejba malá, povie 4 ľuďom, je to jeden. Povie 4000, je to 1000. Amen. Takže buďme kreatívni, premýšľajme a buďme aktívni. Možno nemusíme priamo každý prijať nejaké slovo od Boha ako odkaz, dobre? Možno stačí zdieľať to, čo už niekto iný od Boha dostal, lebo napríklad aj keď Pavol kázal v Ázii a potom hovorí, že celá Ázia za 2 roky počula Božie slovo, tak není to tak, že on cestoval, obchádzal všetko, dobre, zaklopal na každý dom. On v Efeze vyučoval v škole istého tyrana, prenajal si sálu, chodili tam ľudia, a ľudia ten odkaz, ktorý prinášal Pavol, roznášali ďalej a ďalej a ďalej. A tí, ktorí sa veľmi dotklo a chceli Pavla vidieť a počuť to priamo od neho, no tak docestovali na jeho zhromaždenie do Efezu, dostali sa tam a počúvali. Amen. Takže takto to je. Treba proste zobrať to slovo, ktoré Boh dáva Božím služobníkom, Božím mužom a posunúť ho ďalej. Amen. Amen. Dobre, takže, bratia, musíme proste byť aktívni. Fakt, absolútne. Nevieme, dokedy takéto obdobie bude. Mne to proste pripomína 90. roky začiatok. V 89. to ešte nebolo nič, lebo to bol skoro koniec roka, kedy padal komunizmus, ale dajme tomu rok 90, 91, 92. Bolo vtedy ešte Československo veľmi otvorené. Veľmi otvorené. A prichádzali všelijakí služobníci a boli aj plné štadióny, plné športové haly ľudí na evangelizácie. Ja osobne som sa zúčastnil satelitnej evangelizácie Billyho Grahama, ešte kedysi v Martine, na strednom Slovensku, v tom meste. A to bola plná športová hala. Tam bolo proste, ja neviem niekoľko stovák ľudí, možno, ja neviem, pár tisíc, neviem presne, možno 2000. Neviem asi, aká bola veľká tá hala, ale bolo to plné. Potom sa premietal film Ježiš zadarmo v kinách. Taká organizácia Hlas pre Krista, a to boli plné kinosály. Tam som dostal brožúru Evangelium podľa Lukáša a to je prvé, čo som čítal o Ježišovi. Tak, a veľmi sa ma to dotklo, vplynulo to môj život. Ale to, tá otvorená spoločnosť, dobre, taký, keď ešte prebiehala tá transformácia od toho socializmu na ten slobodný svet, kapitalistický, tak dajme tomu ten rozvojový svet. Na tom prelome sme boli, ja neviem, pár rokov a potom sa to uzavrelo. A to nie len tu, to aj v Rusku podobným spôsobom. Takže a potom už bolo ťažšie získavať ľudí. Nie, že by to bolo nemožné, ale už nechceli tisíce ľudí počúvať slovo, ale boli sme radi, keď prišlo, ja neviem, niekoľko hostí, jeden, dvaja, traja, keď na evangelizáciu prišlo 5 ľudí, alebo 10, tak to by bol veľký úspech. A predtým by sa nám zdalo 100 málo. Takže ja som to prijal od pána takto. Uvidíme, či to nasledujúce udalosti alebo história potvrdí, že to tak je. Ale ja proste verím tomu, prijal som od Boha to, že toto je obdobie, kedy musíme zasiať čo najviac Božieho slova, pretože ľudia sú otvorení. Nechcem preháňať, nechcem to nazvať prebudením, dobre? Ale minimálne verím, že je to príležitosť, že ľudia sú otvorení, a treba zasiať čo najviac Božieho slova medzi ľudí. A potom, keď skončia tie karantény a celé to obdobie pominie a znovu otvoríme zbory, znovu otvoríme bohoslužby a znovu budeme robiť, ja neviem, konferencie, veľké kampane, tak môžeme do cirkvi priviesť desiatky, stovky, nech Boh dá tisíce ľudí z tých, ktorí budú v tomto období počuť Božie slovo, pretože sú otvorení. A ja napríklad aj od svojich bratov, spolupracovníkov, počúvam svedectvá, že tam boli na skupine noví ľudia. Teraz už nie sú ani skupiny, ale minulý týždeň ešte boli a tam niekto je otvorený, píšu nám ľudia, chcú počuť evanjelium. Ja osobne som hovoril s človekom, ktorého môžeme dať do kategórie odpadlík, či sa nechce vrátiť k pánovi, či to obdobie ho nenúti prehodnotiť svoj život. Povedal, že áno, že chce sa vrátiť k pánovi. Takže ja verím tomu, že to tak je. Nech Boh dá, že sa nemýlim, proste, ale verím, že toto je čas, kedy sú ľudia otvorení pre evanjelium. Sú to otvorené dvere. Či niekto má otázky, či sú to posledné časy? Biblia hovorí o posledných časoch už pred 2000 rokmi, že deti je posledná hodina. Nie?
Hovorí to Ján. Deti je posledná hodina. Mnoho antikristov vyšlo do sveta. Takže keď bola vtedy posledná hodina, ešte Bonke za svojho života hovoril, že ak to bola posledná hodina, teraz je posledná minúta poslednej hodiny. A ja môžem povedať, že ak vtedy to bola posledná minúta poslednej hodiny, tak nič môže byť posledná sekunda poslednej minúty. Nevie, možno to tak nie je, možno to tak je, ale Boh nám dal otvorené dvere, dal nám príležitosť a môžeme vďaka tým moderným technológiám môžeme masívne ľuďom priniesť evanjelium. Ty sa môžeš prihovoriť k ľuďom cez jeho telefón u neho doma v obývačke. A keď nemáš sám priamo odkaz a posolstvo z neba, tak možno ťa osloví niečo, čo nájdeš na internete, na našom YouTube, na našich Facebookoch. Takže v tom treba byť úplne aktívny, lebo raz sa toto obdobie skončí, či tie zmeny, ktoré ľudia vo svojich životoch spravili, budú trvalé, uvidíme. Uvidíme, ale áno. Dnes napríklad ľudia nemôžu ísť do, ja neviem, do kina, do divadla, do fitka, zaplávať si, nemôžu ísť, ja neviem, do krčmy s priateľmi. Takže čo robia? Sedia doma, idú na prechádzky, keď je pekne, lebo teraz je pekne. Keď bude pršať, nebudú na prechádzkach, budú sedieť doma. Tak venujú sa rodinám a veľa ľudí napríklad hovorí tak, že zistili, do akého kolotoča sa dostali, koľko dôležitých vecí im uniklo. A ja som to proste takto vnímal, že ľudia sú príliš zanepráznení a zahltení, že nemajú ani čas, kedy úplne hlboko rozmýšľať o večnosti, o dôležitých veciach, o živote. Že sú proste buď v práci, alebo sa zabávajú, alebo spia v jednom kolotoči. A toto nutné, alebo keď sme boli donútení okolnostiami sa zastaviť a keď sa človek zastaví, začne premýšľať a keď začne premýšľať, môže k nemu prehovoriť Boh. Môže premýšľať nad posolstvom, nad slovom z neba. Takže preto hovorím, že to treba využiť, lebo nevieme, či to máme proste, či to bude týždeň, dva, tri, alebo mesiac, dva. Veľmi dlho asi nie, lebo svet sa proste bude musieť znovu rozbehnúť. Už len kvôli ekonomike, už len kvôli proste, neviem, ďalším veciam. Proste nemôže to takto trvať na veky. Ale môže to trvať proste pár týždňov. Asi ani nie pár mesiacov, ale pár týždňov môže. Tak využíme to. Využíme to proste správne. Aj to, nechcem byť cynik, ale aj to, že sa ľudia boja. Dobre, to, že sa ľudia boja. Ježiš napríklad nám veriacim hovorí, že nebojte sa toho, kto môže zahubiť telo. Ale toho, kto keď telo zahubí, môže dušu uvrhnúť do ohnivého jazera. A mne proste ten svet pripadal tak, že z ľudstva, aspoň tu, kde žijeme my, Čechy, Slovensko, sa úplne vytratila Božia bázeň. Že ľudia neveriaci žijú úplne bez Božej bázne. Dovolia si proste také veci a tak rozprávať, čo by si, ja neviem, pred pár desaťročiami ani najväčší hriešníci nedovolili. Teraz ľudia úplne odvážne hrešia, aj veriaci. Aj veriaci proste žijú mnohí úplne bez Božej bázne. Urobí hriech, povie, nič sa nestalo, ako hovorí príslovie o smilnici. Zosmilní proste, utre si ústa, povie, nikto ma nevidel, všetko je v poriadku. Proste to nie je v poriadku. Hriech nie je v poriadku. Bezbožnosť nie je v poriadku. Život bez bázne Božej nie je v poriadku. Lebo Biblia hovorí, že keby sa niekto volal aj bratom a bol by smilník, alebo modlár, alebo nečistý, nech sa nedomnieva, že zdedí Božie kráľovstvo. Tak vidíte, proste to sú veci, ktoré z Biblie sa nestratili, len tým životným štýlom sa môže to povedomie stratiť z ľudskej spoločnosti, z ľudského života. Aj spomedzi veriacich a treba proste obnoviť svoj vzťah s Pánom, treba sa posilniť vo viere, pripútať sa blízko k Bohu, pripútať sa k Pánovi. Dobre, lebo Biblia hovorí, približte sa k Bohu a približí sa k vám. Amen. A v príslove je napísané, že odplatou pokory a hospodinovej bázne je bohatstvo, sláva a život. Večný život. Večný život je odplatou pokory a hospodinovej bázne. Večný život není proste len tak. To je dar. Biblia hovorí, že to je dar.
Vo 6. kapitole Rímanov je napísané, že odplatou za hriech je smrť, ale Božím darom z milosti je večný život v Kristu Ježišovi v našom Pánovi. Teda to je dar. To je dar, ktorý proste Boh dáva ľuďom a treba ho prijať s láskou a s bázňou a držať to vo svojom živote. Tak to je. Takže toto sa nám nesmie stratiť zo zreteľa a v tomto období môžeš napríklad obnoviť aj svoje čítanie Biblie, svoju osobnú bohabojnosť, osobnú zbožnosť, osobné trávenie s Pánom. Hej, že proste sadneš si na gauč, otvoríš si Bibliu, dobre, ja neviem, prečítaš si z Božieho slova, pomodlíš sa pekne, alebo ideš von, pomodlíš sa. A toto obnovenie vzťahu s Bohom prinesie pomazanie, slávu Božiu, oheň, veľkú vieru a takáto cirkev môže mimoriadnym spôsobom zasiahnuť svet. Amen. Taká cirkev alebo taký veriaci, ktorý ako sol, ktorá stratí svoju slanosť, že to, tú esenciu, čo je na tom živote prebudeného veriaceho, práve to zaujímavé, to príťažlivé, to je proste takéto zvláštne oddelenie od sveta, to chodenie s Bohom, to, že pozná Pána, to pomazanie, tá Božia prítomnosť, tá Božia bázeň. To je na tom to sveté, tá zvláštna vec. A to proste oslovuje a zasahuje ľudí. Takže toto je treba posilniť, obnoviť vo svojom živote. A proste ja to vidím. Ja to vidím, že mnoho ľudí, aj veriacich, nereaguje úplne najlepšie. Dobre? Že sú, ja neviem, treba byť rozumný, treba byť opatrný, ale nemôžeme za tú opatrnosť a rozumnosť skrývať neveru, strach a obavy. Proste je to tak. My máme byť hrdinovia viery. To neznamená, že máme robiť hlúposti, riskovať, ale proste ten postoj v srdci, ten životný pocit, tú atmosféru vo vnútri, nech je pokoj, nech je šalom, nech je proste absolútna istota, ktorá pramení z viery v tvojom živote, ktorá je výsledkom toho, ako tráviš s Bohom čas. Takže trošku menej správ z médií, trošku menej tej hysterie a trochu viac Božieho slova treba zabudovať vo svojom živote a to vybuduje vieru. Pretože v Božom slove zistíš, že keď si bohabojný človek, ak si zmierený s Bohom, ak si prijal Ježiša Krista, že si znovu zrodený a pokrstený, tak nemáš jediný dôvod na strach a na obavy z budúcnosti. Lebo čo nás čaká v budúcnosti? V budúcnosti nás čaká stretnutie s našim Pánom Ježišom Kristom, ktorý nám dá odmenu, ukáže nám nebo, ukáže nám príbytky. Dnes si ja nevieme predstaviť, aké to bude, lebo oko nevidelo, ucho nepočulo, na srdce a mysel človeka nevstúpilo, čo Boh pripravil tým, ktorí ho milujú. Takže toto je to, čo nás čaká. Teda vôbec není čoho sa obávať do budúcnosti. Není čoho sa báť. A čo sa týka tu na zemi, čo nás čaká tu na zemi? Áno, len dobré a milosť ma budú sledovať po všetky dni mojho života a budem bývať v dome Hospodina na dlhé časy, alebo navždy. Takže na zemi nás čaká dobré a milosť. Amen. Dobrá milosť. Ale treba byť vo viere. Treba byť proste posilnený vo viere, neobávať sa a preto nejaké krátkodobé potiaže, proste niečo, čo sa môže na krátku dobu stať, nejaké proste ekonomické zhoršenie, problémy v práci, problémy v tvojej firme, v tvojom biznise, že teraz napríklad nemôžeš predávať alebo nemôžeš proste sa venovať svojmu biznisu. To je krátkodobá vec. Nepozeraj na to, lebo to sa vyrieši. Pozeraj na Pána, pozeraj na Ježiša Krista, na Božie zasľúbenia a On ti dá také nápady, také inšpirácie, že z toho vidieš ešte lepšie, ako to bolo na začiatku. Pretože Boh všetko zlé obracia na dobré. Všetko pôsobí na dobré tým, ktorí milujú Pána. Vidíte? Ale preto treba byť pevný vo viere. Napríklad, ja neviem, o zlé je upadnúť do nevďačnosti, do strachu, do nevery, do horkosti, obviňovať za niečo Pána. Dobre, to je absolútne zlé. Preto tá obrana, ako ustražiť svoje srdce, musím sa vrátiť znovu do tej 4. kapitoly prísloví, čím sme začali. Pozrite na to. Štvrtá kapitola prísloví, pozrite. Od 20. verša.
Nemusíme to prečítať znovu, ako sa treba zaoberať Božím slovom. Ale je tu, že nech neodídu od tvojich očí, to znamená čítať, a naklon svoje ucho znamená počúvať. Takže počúvaj Božie slovo, to znamená kázne na internete alebo nejaký iný záznam, a čítaj Bibliu, to znamená nech neodídu od tvojich očí. A potom hovorí, 23. verš, nadovšetko, čo treba strážiť, stráž svoje srdce, lebo z neho pochádza život. Takže stráž svoje srdce. A proti čomu treba strážiť svoje srdce? Proti horkosti, strachu, odpadnutiu a proti takýmto veciam. Teda nech sa tvoje srdce nebojí. A Ježiš to hovorí predtým, než povedal učeníkom, že odíde. Tak hovorí, nech sa neláká vaše srdce. Nech sa neláká, nestrachuje vaše srdce, že som vám povedal, že ja odídem. Lebo keď ja odídem, pre vás je to lepšie, lebo keď ja odídem, príde Svätý Duch, ja ho pošlem. Pošlem Svätého Ducha. Takže vidíš, a Ježiš to hovorí, že nech sa neláka, netrasie tvoje srdce. Takže, bratia, to na vás apelujem v prvom rade, vôbec sa neboj. Nedovol strachu vniknúť do tvojho srdca. Nedovol proste tvojmu srdcu, aby sa začalo báť. Stráž svoje srdce. Stráž svoje srdce, lebo sa ti nemôže stať nič. Nič strašného, lebo máš večný život. Amen. Máš večný život. Máš večný život, skončíš v nebeskom kráľovstve, to je v poriadku. Takže aj keby si mal 85 rokov, aj tak sa ničoho neboj, lebo máš večný život a skončíš v nebeskom kráľovstve. Není dôvod sa báť, je čas poslúžiť Pánovi. Je čas poslúžiť Bohu. Tak, tak posilníme srdce, že môj synu, pozoruj na moje slova, naklon svoj ucho k mojim rečiam, nech neodídu od tvojich očí, ostraj ich prostred svojho srdca. Sú životom tým, ktorí ich nájdu, a celému ich telu lekárstvom. Ešte aj, je to aj liek, ešte aj imunitu to posilní v našom živote, naše fyzické telo. Keď je naplnené Božím slovom, naše srdce, tak to má vplyv aj našu imunitu. Vieš, a teraz to radia aj lekári. Treba posilniť svoju imunitu. Že? Takže imunitu posilní aj Božie slovo. A zamerajme sa naozaj na to, aby sme poslúžili Bohu. Poslúžiť Pánovi. A blížnym. A využiť absolútne čo najviac to, že ľudia začali premýšľať. Začali prehodnocovať veci. Napríklad ľudia, ktorí majú nejaký náboženský vplyv v ich výchove, že vo svojej osobnosti majú niečo také zabudované, ja neviem, že chodili s rodičmi do kostola, keď boli mali, alebo s babkou, že pochádzajú z dedín, alebo z nejakej konzervatívnejšej rodiny. Mnohí začnú premýšľať aj tak, že či toto fakt nemôže byť nejaký dôsledok hriechov. Proste lebo Božie slovo hovorí, napríklad, že krv, preliatá krv, volá k Bohu. Volá k Bohu. A dajme tomu fakt o interrupcii, alebo toto, to je skutočne preliatá krv. A ďalšie takéto veci, tak mnohí ľudia naozaj, ktorí majú nejaké náboženské povedomie, ale nie sú znovu zrodení, neobrátili sa, nechodia s Bohom, tak si myslím, že Boh sa ich môže dotknúť na základe toho, že budú počuť niekde nejakú kázeň, budú niekde vidieť nejaké video a povedia, áno, myslel som si to, skutočne treba činiť pokánie, treba sa obrátiť k Bohu, treba dať do poriadku svoj život. Plne vážne. Takže je to tak, veľká príležitosť je pred nami, veľká príležitosť a naša úloha, alebo môžem povedať, že povinnosť, lebo Reinhard Bonnke hovoril o veľkom poslaní, že to není dobrovoľná vec, či my to veľké poslanie naplníme alebo nenaplníme. Že to není dobrovoľná vec, to je povinnosť cirkvi. To je povinnosť každej generácie cirkvi priniesť svojej generácii Božie slovo, priniesť svojej generácii evanjelium. Lebo inak by sme boli na čo? Aký by sme mali zmysel? Asi taký ako sol, ktorá nesolí. Nie? Takže nech vás Pán požehná všetkých, ktorí už teraz svedčíte, modlíte sa za ľudí, dobre? A nech Pán zobudí a prebudí každého, kto to ešte nerobí. Ešte prečítame jedno miesto, to už bude asi posledné. Otvorme prosím 5. kapitolu Efeským.
A tu hovorí Biblia toto, v 5. kapitole. Hneď to musím nájsť, áno. 14. verš. 14. verš hovorí: Preto hovorí, prebuď sa ty, kto spíš, vstaň z mŕtvych a bude ti svietiť Kristus. Takže Biblia hovorí, prebuď sa ty, kto spíš. A ďalej pokračuje. A teda hľadajte, ako by ste sa správne chovali, nie ako nemúdri, ale ako múdri, vykupujúci čas, lebo dni sú zlé, preto nebuďte nerozumní, ale rozumujúci, čo je vôľa Pánova. Takže vidíte, toto je také dôležité obdobie, že treba sa úplne prebudiť, zobudiť zo spánku a úplne seriózne a vážne hľadajte, ako by ste sa správne chovali. Nie ako nemúdri, ale ako múdri. Vykupujúci čas, lebo dni sú zlé. Skutočne sú zlé dni. A preto nebuďte nerozumní, ale rozumejúci, čo je vôľa Pánova. Takže je kľúčové, aby cirkev, ale aj veriaci, všetci veriaci, porozumeli a pochopili, čo je v týchto zlých dňoch Pánova vôľa. A určite nič nepokazíme, keď sa budeme modliť, aj postiť, že? Takže určite sa treba modliť, určite sa treba postiť, ale to robíme úplne bežne. Ale teraz, ak je niekedy čas priniesť svetu odkaz z neba, Božie slovo, posolstvo z neba, tak je to 100% teraz. 100%. To je môj odkaz, čo som chcel dnes povedať, pretože tomu absolútne verím, že to je Boží plán, že je to Božia vôľa a úplne verím, že som toto proste prijal od Pána. Že som prijal od Boha toto slovo, toto posolstvo. Tak, bratia, akýmkoľvek spôsobom zorganizujte evangelizáciu, ak sa niekde dá skupiny, pozývajte neveriacich. Ak to nie je možné, teraz, tak prídu dni, kedy to bude možné, lebo tá karanténa raz skončí. Dobre, a to už sa nepominie čas pre evangelium. Takže dnes, zajtra, keď to nie je možné niekoho pozvať na návštevu, niekoho navštíviť, urobiť skupiny, tak nevadí, využijeme moderné technológie. Keď to možné bude, oslovíme ľudí akýmkoľvek spôsobom, pozývajte ľudí na zhromaždenia, pozývajte ľudí do cirkvi, prinášajte ľuďom evangelium. Amen. Takže to je dôležité, zorganizujte čokoľvek, minimálne pozdieľajte dobré videá, dobré odkazy. Nájdete to na našom YouTube kanáli Kresťanské spoločenstvo, na Facebookoch zborových, na osobnom Facebooku. A ja tam napríklad dávam evangelizačné videá, ešte dám. Ďalšie, môžete aj to zdieľať odtiaľ. A pracujme teda pre Pána. Dobre? Súčasťou bohoslužby vždy urobte večeru Pánovu. Je to absolútne dôležité. Takto sa zjednotíme spolu s Kristom. Úplne zreálnime naše duchovné spoločenstvo s Pánom. A nezabudnite na desiatky a na dary. Nezabudnite finančne podporovať zbory, lebo peniaze potrebujeme aj teraz, že? Využijeme proste financie na zasiahnutie sveta evanjeliom cez sociálne médiá, cez sociálne siete. Nájdeme spôsoby, už teraz na tom pracujeme a určite tento spôsob evangelizácie rozvinieme. Takže peniaze stále bude treba. Nezabudnite, že desiatok vždy patrí Pánovi. Naše zbory majú účty, veď to nájdete na stránkach milosť.cz, milosť.sk. Tam nájdete kontakty na zbory, samozrejme. A ak ste není zvyknutí posielať dary desiatky cez účet, tak to treba začať praktizovať, keď teraz nie je iná možnosť. A nech vás Pán mocne požehná. Ďakujem aj za podporu zborov, ďakujem za to, že verne slúžite Pánovi a ďakujem aj za to, že si zoberete k srdcu aj dnešný odkaz Božieho slova a zasiahneme tento svet masívnejšie ako kedykoľvek doteraz evanjelium. Nech vás Boh mocne požehná. Pomodlíme sa ešte, dobre? Nebeský Oče, ďakujeme ti za to, že sme tvoja cirkev, nádherná svätá cirkev, že sme tvoja nevesta. Ďakujeme ti, Pane, že my sa nebojíme, Bože, lebo naša istota je založená na spoločenstve s tebou, na viere v Boha, na viere v Pána Ježiša Krista. Lebo každý, kto verí, že Ježiš je Boží syn, tak zvíťazil nad svetom. My sme zvíťazili nad svetom aj na všetko, čo vo svete môže byť zlé. A ďakujeme ti za to, Pane, že nás ochrániš, zachováš a ďakujeme ti za to, že budeme požehnaním pre tento svet, že im
prinesieme evanjelium, oni aj na nás uvidia, že sa nebojíme, že máme vieru, že je to pre nás reálne, Pane. Ochraňuj zbory, ochraňuj veriacich, ochraňuj novoobratených. Daj, nech tento čas pominie, Pane, a nech znovu v plnej sile máme nádherné, krásne bohoslužby s chválami a so všetkým, čo k tomu patrí. Mocno mene Pána Ježíša Krista. Amen. Šalom, šalom, nech vás Pán požehná.